3 izby, prvé poschodie, prerobený. Kde inde ako na vašej žiadanej, pre mňa nepochopiteľnej, do lokalite Sihoť. Keď sa závidím, lebo ja bývam na juhu. Čerstvo zrekonštruovaný v základnom štandarde 2 menšie izby, kuchyňa s obývačkou, samostatné WC a to najlepšie je šatník, ktorý patrí spálni so samostatným chodom do kúpeľne pre ideálne chvíľky s partnerom. Balkón tu zatiaľ nie je, avšak je v pláne cez celú stenu. Navyše, ku kúpe dostanete aj vizualizáciu hotového bytu pre rýchlejšie zariadenie. Okolie snaď ani predstavovať nemusím, ale keby náhodou, tak tu je vojsko, tu je naša pýcha, tam je Huko cez zapasy, tady je centrum, tu sú zápchy a tu centrum všetkej kultúry a histórie, stanica. Takže ideálne je pre tých, ktorí nemajú budget, no potrebujú viac miestností a to sa oplatí.